Takže zdravím vás, kryptoinvestori, na ďalšom update, čo sa týka kryptomarketu. Dúfam, že si užívate ešte posledné letné dni, ktoré nám tu prináša toto počasie a následne dúfajme, že príde aj nejaká búrka na kryptomarketu. Uvidíme, že ktorým smerom sa teda odhodláme pozrieť. Vítajte na dnešných správach, pozrieme sa na Bitcoin, pozrieme sa na to, čo môžeme celkovo očakávať a aké sú očakávania od rôznych analytikov, čo sa Bitcoinu týka, ak prídu úrokové sadzby, alebo ak sa znížia úrokové sadzby. Dobre, poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša market a čo nové máme na markete. Čo sa týka marketu, Bitcoin, hej, za posledných 24 hodín 0,6% do plusu, čiže príliš veľmi to teda nevystúpal, Ether 1,1% do mínusu a tak ďalej, proste tá top 10 je taká celá rozlietaná. Čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak tu máme Mantra 9,1% Bitcoin Shit Version, 7,7%, Dogecoin HAT 7,2%, AV, SUI, Flow a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka najväčších lúzrov, Immutable X, Tron, Celestia, Lido DAO, Helium a tak ďalej a tak ďalej. Ako si môžete všimnúť, ten market proste ide totálne do strany. Bitcoin proste včera dokázal sa dostať nad hodnotu 21 a následne sa potiahnul na tú úroveň 59 800, ale okamžite stráca, proste prepadáva cez tie úrovne. Nevydržal ten test, alebo zatiaľ teda je tu ešte jedna šanca, že by Bitcoin udržal tú hodnotu 58 600 dolárov, ale zatiaľ to príliš veľmi teda tak nevyzerá, zase máme znova naladenie celkovo dosť bearish, na tých menších timeframoch je aký taký ešte celkovo posun a progres, ale na tých väčších timeframoch je to celkovo o ničom, hej, čo sa Bitcoin pohybu týka, prakticky ideme stále do strany, neprepadávam, nerobíme nič dramatické, žiadne šialenstva tu teda netreba očakávať, stále uvidíme, že či teda sa dostaneme na tie spodné hodnoty supportov, po prípade, že či pôjdeme testovať hodnotu rezistencie, ale skôr zatiaľ teda to vyzerá na ten test supportovej hodnoty. Dobre, poďme sa teda pozrieť na Bitcoin a Bitcoin správy a najprv teda začneme likvidáciami. Čo sa týka likvidačiek, likvidačky zatiaľ teda nie sú na nejakých šialených hodnotách. Máme tu aj heatmapu, ktorá nám poukazuje to, že tie pozície okamžite, keď Bitcoin proste trošička len stagnuje, tak tu vidíte to obrovské šialenstvo, čo sa deje. Prakticky máme tu znova naložených longerov v obrovských mínusoch a shorterov v obrovských alebo riskantných pozíciách, nie mínusoch. Ako náhle Bitcoin padne pod hodnotu 58 000 dolárov, čo je jeho dôležitá línia supportu, tak bude zlikvidovaných 162 miliónov dolárov v Bitcoine a tým pádom to môže rozbehnúť tú šialenú loď. Čo sa týka supportov a rezistencií, aby ste neverili len mne, ale pozreli sa aj na heatmapu, ktorá nám zobrazuje nákupky a nejaké veľmi silné supportové a rezistenčné línie. 58 600 dolárov je tá úroveň, taká tá najsilnejšia úroveň, ktorú práve teraz testujeme a prakticky hodnota 58 200 dolárov, následne 59 700. Dnes ešte sa otvára, alebo teraz počas natáčania tohto daného videa sa otvára S&P 500 Market, ktorý bude mať takisto dopad na Bitcoin. Zatiaľ, ako si môžete všimnúť, to otvorenie je celé rozlietané. Hej. Pokiaľ na tej 45 minútovke držíme tú hodnotu 200 jednej aj druhej línie, tak by sme sa príliš veľmi teda nemali obávať, ale ako náhle príde väčšie vyklesanie na S&P 500 market, tam sa môžeme tešiť, o to otvorenie bolo katastrofálne, tak sa tam môžeme tešiť v úvodzovkách aj na ďalší prepad a stiahnutie Bitcoinu smerom dole. Čiže sledovať teda aj S&P 500 market, keďže sa otvára po predĺženom víkende, prakticky prvý tradovací deň, čiže bacha na tieto všetky supporty a úrovne, máme tu obrovský gap na 45 minútovke, na 45 minútovke máme tu gap prakticky na hodnote 5 450 dolárov a ďalšia hodnota je 5 350 dolárov, čiže dneska určite všetky oči na likvidácie, na supportové a rezistenčné úrovne a následne aj na S&P 500 market. Bitcoin zatiaľ teda nejde si svojím vlastným smerom. Dobre, čo sa týka ďalších dôležitých a zaujímavých dát, je aj správa ohľadom toho, že proste Bitcoin si nevie udržať tú hodnotu 60 000 a nevie sa dostať práve na tú hodnotu 60 000, čo je jeho dôležitá hodnota rezistencie, cez ktorú by sme sa mali potiahnuť, ale zatiaľ je to očividné, že to proste nedokážeme. Je to spôsobené hlavne tým, že stále je tu veľa ľudí, ktorí odpredávajú pri týchto daných sumách, sú to určite aj veľa ryby, ktoré proste nečakajú na nejaké
nejaké príležitosti, nečakajú na šialený pohyb, skôr z toho, že proste oni majú celkovo dosť asitre nakumulované na väčších sumách a im stačí predať tie bitcoiny v menšom, alebo na menšej range, na menšom rozdiele ceny a majú veľmi pekne zarobené, čiže tí predajcovia sú tu a čo nám tu jednoznačne chýba, aby sme sa spamätali z toho, čo teraz vidíme na markete, aby sme mali energiu na prejazenie rezistencie, jednoznačne potrebujeme nových ľudí do tohto daného marketu, nový kapitál, nové peňaženky, ktoré budú vytvárané na Bitcoine a to zatiaľ, ako si môžete všimnúť na grafe, jednoznačne nemáme. Proste tie peňaženky tu nie sú, noví ľudia zatiaľ teda neprichádzajú do tohto marketu. Dúfajme, že teda po voľbách, amerických voľbách a možno po tom, čo Fed zníži úrokové sadzby, keďže sa očakáva, že zníži úrokové sadzby, nejako sa to znova naštartuje market, keďže vidno to aj na ETF-kách. ETF-ka sú extrémne slabé, čo sa investícií týka. Keď sa pozrieme na dáta, čo sa ETF-ok týka, tak včera prakticky sme mali ďalší odliv, keďže pondelok sa netradovalo, útorok bude mínusový, dá sa očakávať teda, že bude mínusový. A prakticky za minulý týždeň americké ETF-ka zažili odliv 277 miliónov dolárov a to spôsobuje takisto tlak. Jedna vec, čo nás mala prakticky udržiavať nad vodou, nás práve teraz potápa. Každý mal obrovské oči voči bitcoinovým ETF-kam, že to bude odpal, že nás to potiahne do úplne šialených čísel a zatiaľ teraz skutek utek. Dotiahlo nás to síce na hodnotu rezistencie, ale tam sme na predchádzajúce all-time high a vytvorili sme si mini all time high, ale tam to prakticky skončilo a potrebujeme nejaký nový impuls a tým impulzom stále ostáva aj po tých rokoch, stále ostáva retail, lebo retail nám to tu celé naštartuje. Takisto vidíme aj v globále veľké odlivy z ETF-ok a z investícií do Bitcoinu, čiže tieto globálne dáta prináša CoinShares a oni tu zhrňajú viaceré krajiny, alebo teda všetky krajiny na svete a všetky fondy. Čiže ETF-ka, ETP-čka, ETF, všetko, čo si môžete zmyslieť, alebo čo vám padne na um. A ako si môžete všimnúť, 305 miliónov dolárov bol odliv, čo sa Bitcoinu týka. Tam sme mali najväčší odliv, 319 miliónov dolárov, následne odliv takisto aj 5,7 milióna dolárov v E3 a potom tam boli už len prílevy, ale tie prílevy sú veľmi, ale že veľmi slabé a okamžite to vidno, že akú náladu má zatiaľ teda Amerika. V Amerike sme mierne negatívnejšie naladený, alebo teda každý je opatrný a to hlavne aj skrz toho, že celkovo keď sa pozriete na ten market, tak S&P 500 market hituje tie all time high body, nemáme tu nových investorov, nemôžeme tu teda očakávať niečo úplne šialené a bláznivé a proste treba len a len čakať. Prichádzajú o chvíľočku veľmi dôležité dni a to konkrétne nás čaká úrokové sadzby a každý očakáva, že tie úrokové sadzby by mali byť teda znížené, hej, že Fed by mal teda znížiť úrokové sadzby o 25 bazických bodov minimálne, alebo o 50 bazických bodov a spravila sa taká research alebo report od Bitfinexu, keď si to takto pozriete. Majú to na ich oficiálnej stránke, ja to budem zdieľať aj na Twitteri a tu na prakticky rozprávajú o tom, že prečo by Bitcoin mal padnúť na hodnoty 45 tisíc dolárov, alebo že celkovo oni očakávajú teraz v septembri prepad zhruba nejakých 15 až 20% na Bitcoine s tým, že môže to spôsobiť aj to, že sa znížia úrokové sadzby a z historického hľadiska, z krátkodobého hľadiska, to stále bola negatívna vec, ktorá stiahla či už S&P 500 market, alebo takisto aj Bitcoin sme dole. Čiže z toho krátkodobého hľadiska práve ten Fed pivot môže byť negatívna vec. Dúfajme, že teda aj keby nás to stiahlo na tie úrovne 50 tisícky, po prípade 40 tisícky, vôbec by to žiadny problém nebol, keďže ja viem, čo budem robiť a viem, čo budú robiť aj patroni. Čiže my budeme určite dokupovať a bude to robiť x kvantum veľa ľudí. Uvidíme, že či teda nás tlak pošle oveľa nižšie, ale zatiaľ sa teda očakáva to, že Fed by mal priniesť nejaký väčší stres a väčší rozhýbanie tohto daného marketu a možno teda sa oprieme aj na nižšie úrovne. Takisto prichádzajú aj zlé správy, keďže očakáva sa, že recesia do konca roka a má také sú predpoklady, hej, predpoklady, pravdepodobnosť recesie, ako si môžete všimnúť, je na hodnote do apríla roku 2025 je na 54,65% pravdepodobnosti, že sa to stane, čiže už je väčšia ako 50% pravdepodobnosť, že
recesia nastane v Amerike a teda tým pádom nemôžeme preto už veľmi rozprávať o nejakom soft landingu. Uvidíme, že ako sa k tomu vyjadria v FOMC meetingu. Čo sa týka toho znižovania úrokových sadzieb, ono september by mal byť celkovo z historického hľadiska negatívnejším mesiacom, keď sa pozrieme na dáta, keď sa pozriete na včerajšie a predvčerajšie video, tak tam to jednoznačne celkovo vidno, že okrem 1. septembra, ktorý dokonca takisto nebol príliš veľmi pozitívny, september býva predsa negatívnejší. Plus tu máme fakt, že ten pivot. Ten pivot bude prvý taký po dlhej dobe veľmi extrémny. Zatiaľ teda očakávame, že by mal byť pivot, lebo hej, ono to potvrdené príliš veľmi teda nie je. Čiže uvidíme, že čo to spraví s Bitcoinom. Myslím si, že nemali by sme sa zamerať na krátkodobý progres, ale na dlhodobý progres Bitcoinu a proste využiť ešte tú buying príležitosť, ktorá nám možno príde. Stále sa pozerať na ten daily progres, čo máme na Bitcoine. Myslím si, že tá supportovka je tam úplne nádherná a aj keby mal prísť nejaký week smerom dole, week nevadí, aby sme teda nezatvárali na nejakom 2-3 týždňovom progrese pod tou hodnotou tou supportovej línie, ktorú máme na grafe, ale prišli aj takéto správy od Bitcoin Monger, ktorý je na Twittere a ktorý poukázal to, že stále keď prišiel rate cut aj v Amerike, čiže keď sa znížili úrokové sazby, tak stále Bitcoin išiel vyššie a vyššie. Tu na chcem len podať jedno upozornenie, že áno, je to pravda, celkovo na grafe, ako si môžete všimnúť, to celkovo sedí, ale teraz je tá situácia trošička iná. Čiže dúfajme, že toto sa celé potvrdí a že my budeme práve na tej správnej strane a na tom správnom koni, ktorý nás odpáli úplne na all time high, a keď tomu majú pomôcť rate cuts, tak nech tomu pomôžu rate cuts. Zase na september sa asi spoliehať nemôžeme, skôr sa teda musíme spoliahnuť na október, ktorý dúfajme, že nás teda potiahne na vyššie a zaujímavejšie hodnoty, keďže október bol a je jedným z tých najväčších pozitívnych mesiacov z historického hľadiska, čo sa Bitcoinu týka. Čiže dúfajme, že to teda zažijeme a dúfajme teda, že zažijeme veľmi pozitívne dni. V septembri teda asi si treba pripraviť každú jednu korunku a byť pripravený na nejaký potenciálny buy the dip. Čo sa týka tých úrokových sadzieb, znižovania úrokových sadzieb, nikto nevie, ako to bude, uvidíme, musíme reagovať na market a proste graf nám ukáže pravdu. To, čo sa bude písať v správach, je úplne jedno. Graf nám ukáže pravdu, že či Bitcoin bude mať energiu na prekonanie nejakého all time high alebo nie. Čiže s týmto by som sa chcel s vami rozlúčiť. Prajem vám zatiaľ teda veľmi pekný večer. Vidíme sa v ďalšom videu a čaute.